Zem. Tretia planéta od Slnka. Slnečná sústava sa nachádza na okraji ramena Orióna, v Mliečnej ceste, druhej najväčšej galaxii v miestnej skupine. Asi 50 miliónov svetelných rokov od kopy v Panne, vo vnútri kozmickej nadkopy Laniakea. V čase, keď sa vám zdá, že sedíte nehybne, sa Zem otáča okolo svojej osy a obieha aj okolo Slnka. Slnečná sústava letí okolo stredu galaxie. Naša galaxia letí v ústretí galaxii Androméda a pohybuje sa vzhľadom k stredu vesmíru. To ešte nie je všetko. Ako je známe,